Má to video ti rýchlo baterku vyjebe. Tak. Jeden! Ježišmária. 6 gólov v piči. Dobre, Marek! To čo ja nemusím futbal, tak ešte ho aj nahrávam, ty kokso. Tak ale to sú kamaráti. Jasné. Keby aj lozili po helikoptére, tak... To ich... Novinárov sme nemali ešte na zápase. Ani také ušomrané obecenstvo. Čo ani gól nevedia zakričať. Ešte nebol. Piču z panelákovi. A ty si kedy prišiel? Tuli! Je tam. Není. Škoda. Nevadí. Koľko je? 3-0. Musím to nejako zahrať, nie? Pekne. No, radšej nič nepustí a... Aj toto. Bacha, aha. Hráča tam máš. Aha. Máš to iba. Fokus! Ďalší úspešný výkop. Chytil si ma, ako som to odohral? Čo som si gule kryl. Čo máš za silu v tých nohách? Bacha dávaj, bacha.